10. novembra sa v priestoroch športovo-streleckého klubu Beta 77 Holíč konala strelecká súťaž o pohár primátora mesta Holíč. Táto súťaž bola zároveň druhým kolom krajskej školskej streleckej ligy v kategórii žiakov a majstrovstvami okresu žiakov v streľbe zo vzduchovky. Okrem domácich reprezentantov prišli skúsiť šťastie i strelci z rôznych miest. Presnú mužku prišli súťažiacim popriať zástupkyňa primátora Lenka Látalová a riaditeľka základnej školy na Bernolákovej ulici Renáta Krajčovič-Studeničová. Pri tejto príležitosti, keďže sa jedná o pohár nášho pána primátora, ktorý tu pred chvíľkou nás prišiel navštíviť, privítala zástupkyňu nášho mesta pani Lenku Látalovú. Ja vám prajem dneska, aby sa vám darilo, aby ste boli všetci spokojní s vašimi výsledkami a teším sa, že sa zase na budúce stretneme zase v takejto dobrej pozitívnej atmosfére. Ďakujem za pozvanie. Pre súťažiacich, ktorí sa umiestnili na stupienkoch slávy, boli pripravené medaily, poháre a nechýbali ani náboje. Medzi výhercami boli žiaci z Holíča, Skalice, Radošoviec, Biel, Unína, Hlohovca a rovnako Trakovíc. Pohár primátora mesta Holíč tento rok dvihli nad hlavu Holíčania, žiaci základnej školy Bernolákova. William Flajžík, Adéla Peková, Nikita Dvorecký. Ďakujem.